Ahoj a vitaj v tejto nahrávke, v ktorej budem používať hypnotický jazyk tak, aby sa tvoje telo mohlo uvoľniť, myseľ vypnúť, aby ste si mohli dopriať ničím nerušený spánok. Navyše v tejto nahrávke budem používať určité metafóry a nepriame sugestie takým spôsobom, aby vaša myseľ mohla pracovať na vašich problémoch aj počas toho, ako budete spať. Pretože dnes, keď pôjdeš spať, tak sa ti bude snívať, to je fakt. Budeš mať pár snov, ktoré si buď budeš pamätať, alebo nebudeš pamätať. No a keď si svoje sny budeš pamätať, tak je možné, že tvoja myseľ do nich zakomponuje nejaký obraz, myšlienku, možno že slovo alebo symbol, ktorý ti postupne môže začať dávať zmysel, ktorý môže byť odpoveď na problém, na ktorý doteraz odpoveď ešte nemáš. Takže začneme s kratučkou relaxáciou, aby sme mohli uvoľniť naše telo a mohli pripraviť našu myseľ na spánok. A ja neviem, nakoľko ste unavení, nakoľko ste teraz pripravení spať. A keď aj nezaspíte počas tejto nahrávky, je to úplne v poriadku. Pretože aj keď sa viete čo i len trošku uvoľniť, aj to vaša myseľ veľmi ocení. Takže kľudne si môžete ľahnúť, urobiť si pohodlie. Môžete sa zamuchlať do svojich perín alebo paplónov. Ale nemusíte si hľadať úplne tú najlepšiu pozíciu. Nemusí to byť zatiaľ úplne komfortné a úplne dokonalé. Takže keď vás niečo niekde možno že trošku omíňa, alebo by ste sa chceli pohnúť, tak sa kľudne pohnite, pomrvte sa. Ale vôbec sa nesnažte hľadať nejakú ideálnu polohu. Pretože vaša myseľ a vaše telo, ktoré spolupracujú, počas toho, ako budem hovoriť, nájdu tú ideálnu polohu, v ktorej budete vedieť spať celú noc. Takže pokojne zavrite oči. A kým budete mať zavreté oči, ja na vás budem rozprávať. Vy si môžete aktívne predstavovať to, čo vám budem hovoriť. Ale aj nemusíte. Môžete ma počúvať len tak na pozadí a môžete si rozmýšľať o svojich veciach. To je takisto úplne v poriadku. Takisto, ak máte predstavu, že hypnóza je nejaký stav, v ktorom vôbec o sebe neviete a neviete, čo sa okolo vás deje, tak to je iný stav. To je spánok. Hypnóza je, keď vaša myseľ pracuje automaticky. Keď na základe mojich sugestií vaša myseľ začne niečo robiť. Začne si niečo predstavovať, začnete cítiť nejaké pocity, alebo skrátka len budete relaxovať a nebudete vedieť, ako je to možné, že ste sa tak rýchlo uvoľnili. Čiže všetko okolo vás môže vyzerať úplne normálne. Budete pri vedomí väčšiu časť tejto nahrávky. Budete vedieť, čo hovorím. Ale takisto tu a tam môžete ako keby vypnúť, niekde sa zatúľať vo svojich myšlienkach. Niekedy nemusíte úplne presne sledovať, čo vlastne hovorím. A skrátka len relaxovať. To je tiež úplne OK. Niektorí ľudia, keď sú v hypnóze, prežívajú aj určité pokročilejšie stavy. Častokrát sa to začína na tele, ľudia majú pocit, že necítia svoje nohy alebo ruky, pretože sú tak veľmi uvoľnené, že skrátka myseľ ich vôbec ani nerieši. Takže ak sa niečo také stane a budete mať ruky veľmi ťažké alebo nohy budú úplne ťažké, že sa vám ani nebude zdať, že by tam boli, je to úplne OK, zrelaxujte. To je úplne normálny stav, ktorý zažívate každú noc pred spaním. Pretože tesne predtým, než zaspíte, tak vaše telo je veľmi ťažké. A počas toho, ako spíte, tak ste úplne mimo. Ste úplne ťažký, absolútne uvoľnený a ste s tým úplne v pohode. Takže dnes hypnózu použijeme na to, aby sme vás do toho stavu dostali rýchlejšie. A možno, že keď to nepôjde rýchlejšie, tak to bude trvať dlhšie. A možno, že budete zaspávať pomalšie než obyčajne, ale budete vstávať rýchlejšie. A možno, že budete aj vstávať pomalšie, aj
zaspávať pomalšie, ale váš spánok bude oveľa kvalitnejší. Takže uvidíme. Necháme sa prekvapiť, čo pre vás má vaša mysel pripravená. Takže kým ležíte a počúvate môj hlas, robíte nádych a výdych a počas toho pravdepodobne nesledujete svoju pravú ruku ani svoju ľavú ruku. Možno, že nevenujete pozornosť ani svojej hlave a myšlienkam, ktoré v nej sú, pretože tie sú vo vašej mysli nepretržite. A teraz k tým myšlienkam pribudol môj hlas. Takže niekedy sa môže stať to, že moje myšlienky sa budú miešať s vašimi myšlienkami. A to znamená, že môj hlas sa niekedy môže stať vašou myšlienkou. A tým pádom, čo ja budem hovoriť, to vy budete myslieť. A kým budete myslieť na niečo iné, než o čom hovorím, tak je to v poriadku. Pretože tie veci, ktoré ja budem rozprávať, môžu spúšťať rôzne myšlienky vo vašej mysli. A ja v súčasnosti neviem, čo všetko sa objaví vo vašej mysli, keď poviem slovo pláž. Pravdepodobne je tam voda. Niečo počujete na tej pláži. Cítite vzduch, ktorý je okolo vás. A pravdepodobne sa cítite pohodlne. Keď poviem slovo les, možno, že zacítite vôňu, ktorú ste cítili, keď ste boli na nejaké prechádzke v lese. A keď poviem slovo slnko, možno, že si dokonca viete predstaviť, ako slnečné lúče oteplujú vašu tvár. Ja mám veľa pekných spomienok, keď som niekde sedel, čítal knižku a moju tvár ohrievalo príjemné slnko. V takých momentoch je veľmi jednoduché zabudnúť na čas. Niekedy dokonca zabudnete na to, kde ste. Len si užívate svoju príjemnú polohu a vo vašej mysli sa odohráva príbeh. Príbeh, do ktorého ste postupne viac a viac zažratí. Príbeh, ktorý ožíva rovno pred vašimi očami. Ten príbeh môže mať kladných hrdinov aj záporných. Môžu v ňom byť prirovnania, zvraty. Môže mať šťastný koniec a môže mať iný koniec. A mnoho ľudí to nevie, ale keď čítate knihu a relaxujete a ste ponorení do toho deja, tak vtedy aj vaše telo a vaša fyziológia nasleduje takisto určitý príbeh. Ten príbeh sa vyznačuje relaxáciou. Vaše ruky, ktoré držia tú knihu, sú uvoľnené a úplne strnulé. Kým ste zažratí do čítania, tak ich ani nevnímate. Celé vaše telo prestalo existovať. Je tam len vaša myseľ a príbeh, ktorý sa v nej odohráva. Váš dých sa spomalí a niekedy naopak zrýchli. Vaše oči sú veľmi aktívne. Napriek tomu, že sa stále pozerajú
len na jedno miesto. A častokrát sa ani nenazdáme, že prejdú hodiny a my ani nevieme, ako je to možné. A niekedy sa stáva aj to, že určite chceme dočítať túto kapitolu. Ale nezvládneme to. Pretože naša myseľ na nás zahrá taký trik. V jeden moment sme tu, úplne bdeli a čítame. Počúvame ten príbeh v našej mysli. A v druhý moment už tu nie sme. A príbehy pokračujú v našich snoch. Ja neviem, kedy naposledy ste čítali knihu, alebo počúvali hudbu, alebo pozerali telku a zaspali pri tom. Ale viem, že každý z vás už zažil ten moment, kedy ste skrátka niečo robili a pritom ste zaspali. V žiadnom prípade ste sa nesnažili zaspať. Nerobili ste nič špeciálne. A preto by som bol rád, ak by ste aj počas počúvania tejto nahrávky nerobili nič špeciálne. Len počúvajte. Rozmýšľajte nad tým, čo sa stalo počas dnešného dňa. Možno, že prídu nejaké myšlienky, čo budete robiť zajtra. Nechajte ich len prísť a odísť. A popri tom si môžete predstaviť nejakú pláž. Pláž, na ktorej je piesok. A môžete si predstaviť, že sa vydáte na prechádzku na túto pláž. Môžete si predstaviť, aký je ten piesok pod vašimi nohami teplý, keď po ňom kráčate. Môžete kľudne vstúpiť aj do vody a cítiť, aké to je, keď zatlačíte tú nohu do piesku. Pravdepodobne si všimnete rozdiel v teplote, keď je vaša noha vo vode a keď je na suchom piesku. A môžete si nájsť na tejto pláži príjemné miesto, na ktoré si ľahnete. A kým si ľahnete, môžete zavrieť oči a nechať svoje telo zohrievať týmto príjemným pieskom. Skoro ako by sa každý váš sval pomocou tohto tepla uvoľňoval. A kto vie, aké by to bolo? Ak by to bola pláž v nejakom špeciálnom hoteli, kde by za vami prišli a priniesli by špeciálny lávový piesok, do ktorého by vás začali zahŕňať. A za chvíľu by vaše celé ruky, aj nohy, boli obalené veľmi príjemným teplým pieskom. Vaše brucho, vaša hruď, celé vaše telo až po krk by bolo prikryté veľmi príjemným, teplým, jemným pieskom. Vtedy by pre vás bolo veľmi náročné držať otvorené oči a sústrediť sa na svoje okolie. Pretože o mnoho jednoduchšie by bolo skratka mať oči zavreté a užívať si ten relax. No a kým by ste si užívali ten relax, tak by ste kľudne mohli zavrieť oči
Úplne uvoľniť svoju sánku. Úplne uvoľniť svoje telo. Tak, aby to teplo z toho piesku mohlo preniknúť až úplne dnu. Ku kostiam, k vašim vnútorným orgánom. Kým by ste boli uvoľnení, cítili by ste, ako sa nadvihuje a klesá vaše brucho. A s každým výdychom by ste mali takú zvláštnu predstavu, ako by ste sa ponárali hlbšie a hlbšie do toho piesku. Ako by vaše telo bolo stále viac a viac ťažšie. Samozrejme, že vaše telo má rovnakú hmotnosť. A napriek tomu môžete mať pocit, že vaše telo je ťažšie. A čím je vaše telo ťažšie, tým uvoľnenejší môžete byť. A čím viac ste uvoľnení, tým príjemnejšie sa môžete cítiť. A možno, že nájdete na svojej tvári taký nenápadný úsmev. Pretože prečo nie? Prečo si nedopriať nejaký relax a wellness? Veď si to predsa zaslúžite. A kým len tak ležíte v tomto piesku, máte zavreté oči, môžete si predstaviť, že s každým výdychom z vás odchádza akékoľvek napätie, ktoré ešte je niekde vo vašom tele. S každým výdychom môžu odísť myšlienky, ktoré teraz vôbec nepotrebujete. S každým výdychom môžu odísť akékoľvek pochybnosti a akákoľvek negativita. Teraz to môžu byť len také myšlienky, ktoré prídu a vás vôbec nezaujímajú. Pretože máte na práci oveľa lepšie veci. Kebyže k vám niekto príde a niečo od vás chce a na niečo sa vás pýta, tak by ste pravdepodobne ani neotvárali oči. Ale by ste povedali, že a pokračovali by ste ďalej vo svojom vlastnom uvoľňovacom procese. A možno by ste dostali taký zaujímavý nápad, že kým s každým výdychom sa prepadáte do toho piesku, tak môžete skúsiť vo svojej mysli napočítať od 10 do 0. A keď poviete 0, vaše telo môže byť tak uvoľnené, tak zrelaxované, že sa ani nebude mať potrebu vôbec hýbať. A môžete začať teraz s číslom 10, 9, a môžete počítať smerom dole. A s každým číslom môže narastať ten kľud vo vašej mysli. Tak, aby keď sa dostanete k číslu 0, tak bol vo vašej mysli priestor, tak ako je v strede tej nuly. A keď prídete k tej nule, vaše telo bude úplne nehybné, úplne uvoľnené. Vtedy len môžete začať zväčšovať tento nový priestor, ktorý ste vytvorili vo svojej hlave. A môžete s každým nádychom nechať zväčšovať ten nový voľný priestor vo svojej mysli. S každým výdychom môže odchádzať to, čo skrátka vo svojej mysli nepotrebujete. A s každým nádychom môže narastať nový priestor,
pre nové myšlienky a sugestie, ktoré vám pomôžu. A kto vie, či tých nádychov bude 100 alebo 200, kým bude vaša myseľ úplne prázdna. Ale keď aj potom tu a tam príde myšlienka, tak si môžete byť istí, že zase odíde. A vy budete môcť relaxovať ďalej. A neexistuje nič, čo by vás akýmkoľvek spôsobom vyrušilo z tohto komfortu, ktorý sa neustále zväčšuje. A to znamená, že s každým momentom, ktorý prichádza, si môžete stále viac a viac užívať svoju vlastnú spoločnosť. Pretože teraz svojmu telu a svojej mysli hovoríte, čo má robiť. Nehovoríte mu to priamo, ale napriek tomu vaše telo počúva. A ja neviem, či ste si všimli ten pokoj, tú nehybnosť vo vašom tele, ktorá je znakom hypnotického stavu. Alebo si len užívate to, že vo vašej mysli je nový priestor, ktorý tam predtým nebol. Takže nech už je vaše telo uvoľnené viac ako vaša myseľ, alebo naopak. Môžete si užiť obidva tieto stavy. A kým budete počúvať môj hlas, rád by som vašej mysli povedal jeden príbeh, ktorý môže zapracovať do svojich hlbokých vnútorných štruktúr, v ktorých nájde presne tie odpovede, ktoré potrebujete. A tento príbeh je o malom Ježkovi. Ježkovi, ktorý žil v lese. A tento Ježko nebol veľmi šťastný. Čo to si preskákal, stále sa ho držali určité spomienky, ktoré neboli veľmi príjemné. A jedného dňa takto Ježko narazil na zajaca. A zajaca opýta: Ježko, čo si taký smutný? Ja neviem. To je správne, že nevieš. Čo by bolo správne na tom, že neviem? No je to správne, pretože si vieš pripustiť, že nevieš. A to je niekedy dôležitejšie, než vedieť. A Ježko sa zdal, že príliš nerozumie tomu, čo zajačik hovorí, ale zladili svoj krok a išli spolu hlbšie do lesa. A zajačik bol dosť ukecaný, rozprával o svojom živote, o veciach, ktoré sa mu podarili, ale aj o tých, ktoré ho mrzia. A Ježko sa spýtal, že prečo je taký dobre naladený stále, keď aj on má mnoho vecí, ktoré ho môžu trápiť. A on mu hovorí: poď, ja ti to ukážem. Prišli k takej čistinke, na ktorej okraji bolo také malé jazierko. Zajačik priviedol nášho Ježka k tomuto jazierku. Poď so mnou, poď bližšie. Pozri sa sem, čo vidíš? Ježko sa pozrel na hladinu toho jazierka a povedal, že vidí
Vodu. Nie. Pozri sa lepšie. Čo tam vidíš? No niekde tam dole sú nejaké ryby. Vidím. Riasy. Kamene. Nie, to tiež nemyslím. Čo tam naozaj vidíš? Vtedy si Ježko všimol, že tam vidí svoj obraz. Ale keď sa pozrel okolo seba, už tam žiaden zajačik nebol. V tom počul zakrákanie vrany, ktorá letela nad nimi. A v zobáku mala takú malú vetvičku. A rovno keď letela nad Ježkom, tak pustila tú vetvičku do jazera. Keď dopadla na tom jazere, sa vytvorili vlnky. A Ježko viac už nevidel svoj obraz. Nevidel ani ryby, ani riasy. A už tam ani nebol zajačik. Kto vie, či len rýchlo odbehol, alebo sa niekde schoval. Ale odkedy Ježko odišiel od toho jazierka, niečo bolo akési iné. V mysli si stále prehrával tú diskusiu, ktorú mal s tým zajačikom. A ani si nevšimol, že tempo jeho chôdze sa trošku zrýchlilo. Ani si nevšimol, že sa začal so sebou rozprávať, ako keby rozprával so zajacom. Hovoril trošku rýchlejšie, myslel trošku rýchlejšie. A všímal si oveľa viac to, čo je okolo neho. Pozeral sa na strom a snažil sa vidieť, čo tam naozaj je. Pozeral sa na trávu a videl trávu. Keď sa pozrel na zem, videl zase zem. Nebol si istý, či vidí to, čo vidí zajac. Pretože ten, keď vidí trávu, asi ju vidí inak ako Ježko. Ale od toho momentu sa určite začal pozerať na vec inak. A je dobré, keď sa človek začne pozerať na vec inak. Niekedy narazíme niekde na ulici na nášho starého kamaráta. A začnete sa rozprávať o bežných témach. On vám povie, že dostal výpoveď. Vy ste, že o, to je hrozné, ako to zvládaš. A on vám s krásnym úsmevom povie, že je šťastný. Pretože ho to aj tak nebavilo. A môže teraz skúsiť niečo iné. A je celkom možné, že na svojho kamaráta zabudnete hneď ako prídete domov. Ale možno, že si raz spomeniete na to, ako on dostal výpoveď a tešil sa z toho. Možno, že si na to spomeniete, keď sa vám niečo rozbije. Alebo keď niekto bude meškať. Alebo keď vám predajú niečo, čo ste si chceli kúpiť. Nikdy neviete, ktorý rozhovor, ktoré slovo, ktorá predstava, ktorá myšlienka sa môže zachytiť vo vašej mysli.
do veľkej siete nápadov, myšlienok, pocitov, ktoré tvoria váš svet, ktorý sa neustále hýbe ako vlny v mori a prichádza s novou energiou, jednu vlnku za druhou, takisto ako náš nádych a výdych. Tak aj vlny, deň a noc sa neustále opakujú. Môžeme si priať, aby zajtra ráno nebolo ráno. Ale zajtra ráno bude ráno. A pred ránom bude noc, počas ktorej môžete snívať tie sny s tými postavami a s tými kamarátmi, ktoré rozvíria tú správnu hladinu vo vašej mysli. Tak aby tie vlnky mohli prinášať nové myšlienky a nápady správne pre teba. Takže dovtedy si len uži tieto zvuky a nechaj tóny, ktoré budú znieť v tvojej mysli, aby prehlbovali a pokračovali v tomto krásnom uvoľnení, ktoré ste si vytvorili. Dobrú noc.